7 týždňov po príchode z materskej planéty na Zem bolo vesmírčanov stále veľa. 200 000. Veľa pre pozemšťana, zvyknutého počítať kozmonautov na prstoch rúk. 200 000 vesmírnych bytostí môže byť ale aj málo. Pred 7 týždňami totiž, podľa ich návštevných zvykov, pristálo na Zemi 10-krát viac vesmírčanov. 2 milióny. Zostávajúcich 200 000 vesmírnych bytostí by sa zmestilo na hlavičku špendlíka. Pozemského špendlíka alebo aj dvoch. Na ďalšej planéte tá hlavička môže byť veľká ako futbalová lopta, inde len trochu menšia od bežnej makromolekuly sveta. Vo vesmíre nie sú štandardné miery, ktoré sa špendlíkových hlavičiek týkajú. Na materskej planéte mimozemšťanov už dávno vytvorili zmenšeninu genetického kódu života. Fosfátový skelet génov, podobný pozemskému, nahradili priestorovo menším, sulfónovým. Ako keď hasiči svoj rebrík nahradia bytovým dvojáčikom. Pre hasičov je to krok späť, pre život skok do neznáma. V domovine mimozemšťanov vznikla civilizácia umelých biologických bytostí. Bytostí mnohonásobne menších ako pozemšťania. Za sídlo ich základne na Zemi si bytosti náhodne vybrali generálneho spomedzi všetkých generálnych riaditeľov Zeme. Pre mikroskopických vesmírčanov bola dôvodom vybudovania základne v ľudskom tele prirodzená imunitná obrana tela. Mimo tela by boli v stálom ohrození. Mikroorganizmy, hlavní nepriatelia liliputánskych mimozemšťanov, by im nedali pokoj. Ak si s nepriateľskými mikroorganizmami imunita ľudského tela nevie poradiť, príde na rad polícia vesmírčanov, ktorá obsadené oblasti tela kontroluje. Objaví sa nebezpečný besil. Pre detašovanú mimozemskú políciu žiadny problém, vyženie ho preč alebo zahluší. Vesmírne bytosti považovali spomedzi pozemšťanov za najvhodnejšie miesto pre ich základňu akurát generálnych riaditeľov. Dôsledkom ich životného štýlu, pijú totiž veľa kávy, kofeínom rozšírené vlásočnice generálneho sú ideálne pre dopravu mikroskopických vesmírnych cestovateľov. Generálni konzumujú aj veľa koňaku. Kvalitným koňakom aromatizované telesné tekutiny generálnych lahodia čuchovým orgánom vesmírnych bytostí. Pripomínajú im vôňu lesov ich materskej planéty, ilúzia vesmírneho domova v telesnej džungli pozemšťana. Generálny ani netušil, že už nie je len generálnym. Po čase spozoroval, že vypúšťa plyny aj vtedy, keď nechce. Pravda, že každý môže nechcene vypustiť holúbka. On ale keď chcel, dokázal to len zriedka kedy. Ale ak nechcel, tak veľmi často. Neraz na takom mieste a v takom čase, keď holúbok, ako jemne to znie, nebol vôbec žiaduci. Napríklad na porade práve zvozil predstavenstvo, ticho ako v hrobe. A zrazu bum, inokedy ratatata. Podľa toho, či mu práve cez zadok odletel veľký, vesmírny koráb na výskumný let alebo len malilinké mimozemské helikoptéry na rodinný výlet. Prílety späť na základňu sa diali bez hluku, vtedy z nohavíc generálneho vychádzalo len tiché svišťanie. Kvôli niekoľko dní trvajúcemu prdeniu sa generálny obrátil na svojho lekára. Ten si vypočul sťažnosti, ale aj vetry. A nasadil tradičnú veternú ochranu. Generálny liek predpisovo užíval. Bez efektu. Počas jedného televízneho okrúhleho stola generálny vypustil také bum, že do štúdia vbehol službu konajúci hasič mysliac si, že vybuchla bomba. Po zistení, že ide len o hlučné pú bez vône, sa upokojil a vrátil na svoje stanovisko. Správa o útoku teroristov v štúdiu sa ale rozšírila, spravodajstvo po nich intenzívne pátralo. Po televíznej hanbe sa generálny dal riadne vyšetriť. Ukázalo sa, že ide o úplne novú mikroskopickú nákazu. Nájdené, akože, besily sa pod klasickým mikroskopom javili ako podlhovasté, bežné mikróby. Elektrónový mikroskop ale ukázal, že mikroorganizmy majú niečo ako 2 nohy, 2 ruky, trúb aj niečo ako hlava. Ľudské zmenšeniny v mierke 1:1 000 000. Osobný lekár zvolal konzílium, ktoré skonštatovalo, že generálneho trápia baktérie nového druhu, známe z najnovšej odbornej literatúry, pôvodne infikujúce len kozy. Napádajú kozie črevá, vyvolajú kozám vetry, za hodinu 2 alebo aj 3. Prečo, kedy a ako sa od kôz nakazil generálny, pýtali sa lekári. Kto sa nedivil, bola manželka generálneho. Je to starý cap. Znel jej dôvod nákazy, vyjadrovala sa takto často o svojom mužovi pred svojimi priateľkami.
Choroba zvláštneho druhu vzbudila v generálnom pocit pýchy a výnimočnosti. Bol hrdý, že odborné konzílium práve na ňom skúša liek proti prdom, ktorý bol založený na modifikovaní T-lymfokytov. Generálny však tomu pramálo rozumel. Účinná látka lieku vyzbrojuje T-lymfocyty, hlavných bojovníkov imunitnej sústavy ľudského tela, lymfokínmi, teda ničivými bielkovinami, určenými pre boj proti pôvodcom črevnej nákazy. Takto vyzbrojené lymfocyty, nazývané aj ako lymfokinoví vrahovia, vystrelia lymfokiny do pôvodcov nákazy. Stačí chvíľka a nastane výbuch. Biologická detonácia a pôvodcov koniec. Keď sa na základni v generálnom po podaní prvej dávky lieku objavil prvý oddiel lymfokinových vrahov, tak veliteľ vesmírčanov vyhlásil výnimočný stav. Mobilizáciu pre bojaschopných, izoláciu pre bezbranných vesmírnych starčekov a kozmické detičky. Nebojujúci do úkrytov, bojovníci do zbrane, svojim vedeckým pozorovateľniam v orgánoch tela odňali výskumný cieľ a priradili im obranný účel. Účinok lieku proti fiktívnym kozím baktériám, generálny ho užíval každé 4 hodiny, bol pre vesmírčanov ale ničivý. Mikroskopické vesmírne bytosti umierali v každučkej minúte po stovkách, v každej hodine po tisícoch a každou dávkou lieku po mnohých 10 000. Medzi lymfokinovými vrahmi a vesmírčanmi sa odohrávali scény vhodné do akčných filmov. Napríklad počas inšpekcie pri bojovej línii, nachádzajúcej sa v jednej z tepien, trojživelník veliteľa bol prepadnutý oddielom T-lymfocytov. Šofér veliteľského trojživelníka sa zachoval statočne. Keď komando T-lymfocytov na nich vytasilo lymfokiny, šofér nezaváhal. Strhol riadiacu páku k sebe, prepol trojživelník do lietajúceho režimu a nasmeroval ho cez úzku prasklinu cievnej steny mimo tepnu, pokiaľ sa v labyrinte vlásočníc trojživelníkom chvíľku kľučkujúc nedostali do bezpečia. Generálny o boji a úbytku vesmírčanov vo svojom tele netušil. Registroval len nižší počet vypustených holúbkov. A už žiadny bum, len sem tam ratatata, črevná nákaza získaná od neznámej kozy je teda zdolaná, tešil sa spolu so svojím osobným lekárom. Až pokým jeden dôsledný mladý lekár nezaklopal u osobného lekára generálneho, ktorý nebol ani mladý, ani dôsledný. Mladý bol mimoriadne schopný, videl do mikrosveta hlbšie ako hocikto iný v štátnej nemocnici, kde pracoval, a ako nikto iný vo všetkých nemocniciach štátu. Stačili mu na to trénované oči, elektrónový mikroskop a dômyselný počítačový program na analýzu obrazových dát. Niečo som našiel, povedal, keď vstúpil do miestnosti osobného lekára generálneho. Toto sú snímky vzoriek tkaniva pána generálneho, zväčšeniny mikroskopických zväčšenín získané umelou inteligenciou, pokračoval a položil na stôl haldu záberov. Osobný si zobral do rúk prvý záber, preskúmal ho, potom druhý, a zase prvý. Skúmal jeden, skúmal druhý, skúmal ďalší a ďalší, neuveriteľné, povedal napokon. Liekovú terapiu generálneho hneď nakázal zastaviť a volal domov žene, že sa ponáhľa, už ide, najprv vyvenčí psa a až potom si dá večeru. V poradnej sále prezidenta sa zhromaždili najdôležitejší ľudia štátu. Prezident hneď prešiel k téme. Nechal premietnúť obrázky týkajúce sa generálneho. Nie snímky z dovolenky, kde v krajine faraónov sedí na ťave. Ani dôverne tajné fotky, ilustrujúce, že kade chodí, tade prdí. Obrázková prezentácia sa začínala maximálne zväčšenými zábermi tkaniva generálneho. V tkaninách zakrúžkované, šípkami označené mikroskopické postavy, podobné ľudským, v kozmonautických skafandroch. Za sklami ich heliem sotva rozoznateľné tváre nepodobné ľudským, bez známok života. A kúsky tiel, tu noha, tam ruka, vedľa tiel zničené mikroskopické dopravné prostriedky, roztrúsené úlomky. V druhej časti prezentácie defilovala zadná partia generálneho. Jeho zadok a otvor v ňom. Zblízka, zďaleka, na fotke a videu. Zábery získané počítačovým zväčšením záberov z mikroskopu s maximálnym rozlíšením. Dali sa rozoznať aj malé lietajúce objekty a, zriedkavejšie, ale o to jasnejšie, objekt podobný kozmickej lodi. Pán generálny je kozmickou základňou mimozemšťanov, skonštatovali zhrozené prítomní. Jeho veľavážený análny otvor je pre vesmírčanov bránou medzi civilizačným vchodom a východom.
Pán generálny, stretnutie verejnosti s mimozemšťanmi bude dokonalé, povedal šéf najhlavnejšej televízie v závere porady u prezidenta. Je to v televíznom, ako aj v štátnom záujme, zdôrazňoval. Aj v záujme pozemskej civilizácie, dodal prezident. Pán generálny, nereprezentujete len seba, televíziu alebo náš štát. Reprezentujeme celé ľudstvo, celý svet bude upierať na nás zrak. Práve preto mám strach. Ľudský zadok je miesto na najvýš intímne, robil si starosti generálny. Pán generálny, ale oni sú práve vo vás. Je to fantastické. Cez otvor vášho cteného zadku lietajú von a dnu. Treba tento skvelý fakt, historicky prevratný pre pozemskú civilizáciu, prijať s pokorou a nadšením, upokojoval riaditeľ televízie ustarosteného generálneho. Pri kontaktoch civilizácií si nevyberiete, pokračoval, nik nezaručí, že vám vesmírna bytosť slušne zaklope na dvere. A predtým vám svoju návštevu aj zdvorilo ohlási. A zo zadku mi slávnostne vylezie posádka UFA. A podajú ako medzicivilizačný pozdrav svoje lepkavé končatiny, trval na pochybách generálny, neberúc ohľad na veľkosnú malosť končatín. Kým sa u prezidenta konala porada, v generálnom sa odohrávala konečná bitka vesmírnych bytostí. Bytostí ešte bolo tých spomínaných 200 000. Zvyšky lieku, ktorý lekárske konzílium naordinoval, ale už sa nepodával, stále účinkovali, oddiely T lymfocytov naďalej útočili. Po týždňovom boji vesmírni mikroskopickí vojaci boli na konci svojich síl, pripraviť sa na evakuáciu, rozkázal veliteľ. Relácii s názvom Brána vesmíru predchádzala krátka, ale o to masívnejšia reklamná kampaň televízie. Predstav si, nakresli, namaľuj a vyhraj. Znel podtitulok plánovaného priameho prenosu z ústia zadku. Detičky budú kresliť, čo uvidia, aj to, čo neuvidia a budú si len predstavovať. Špičkové stretnutie civilizácií sa uskutoční zajtra v najšpičkovejšom vysielacom čase medzi veľmi obľúbeným a najobľúbenejším rodinným seriálom, povedal šéf televízie médiám na tlačovke. Je to dohodnuté aj s mimozemskou stranou stretnutia, pýtal sa novinár. Nemôžem prezradiť, odpovedal vyhýbavo televízny šéf. Môžete ale zaručiť, že zajtra sa to historické stretnutie v najšpičkovejšej špičke skutočne uskutoční, pýtali sa zástupcovia médií. Asi áno, znela rozhodne nerozhodná šéfova odpoveď. Nasledujúci deň práve bežal populárny rodinný seriál, keď si dával generálny u vizážistu nalíčiť zadok. Na vesmírnej základni zdecimovaní mikroskopickí kozmickí návštevníci práve dokončili prípravy na definitívny odchod z generálneho a možno aj zo Zemegule. Počas pobytu na Zemi sa vesmírčanom podarilo zistiť takmer všetko, zdokumentovať o Zemi a pozemšťanoch to, čo považovali dôležité. Ich jednostranne koncipované civilizačné stretnutie s planétou Zem, s planétou 423X, už považovali za uzavreté. Do svojej kozmickej lode naložili haraburdy svojej pozemskej návštevy. Pozostatky svojich mŕtvych uložili do velikánskeho, z pohľadu pozemšťana ale malilinkého kontajnera. Potom kontajner vložili do ich maličkej a súčasne aj obrovitánskej, kozmickej lode. Vy ale máte krásny zadok, pane, povedal vizážista generálnemu. Po skončení svojej práce ho aj na rozlúčku pohľadkal. Aj by generálneho vlastnými vetrami ošľahaný, na poradách vysedený zadok poboskal, ale pokušeniu profesionálne odolal. Rodinný seriál sa blížil ku koncu. Štáb a účinkujúci naplánovaného civilizačného stretnutia boli už na mieste. Reklamy, hlavná reklama a najhlavnejšia reklama, po ktorej šiel úvodný šot priameho prenosu. Generálny je opticky na poli rozdelený paravánom, na prednú časť pred paravánom, na zadnú za ním. Pred paravánom stojí moderátor, ktorý reláciu otvára, druhý je pripravený za paravánom. Odborníci referujú o udalostiach posledného týždňa v súvislosti s tak očakávaným stretnutím s mimozemšťanmi. Hovorí osobný lekár generálneho, potom šéf televízie. Reklama. Po reklame predný moderátor spovedá zástupcov polície, hasičov a záchranárov. Vstup moderátora za paravánom. Charakterizuje situáciu na mieste blížiaceho sa stretnutia civilizácií. Nič nového, slávnostná brána vedúca k výprave z cudzej civilizácie je otvorená, ale žiadny mimozemšťan na obzore. Len sem tam myknutie sedacieho svalu a decentný prdík.
Keďže veľkosť vesmírnych bytostí nie je v súlade s rozlišovacou schopnosťou kamier, miesto stretnutia je snímané aj cez mikroskop. Na záberoch vidieť zvyšky chlpov, pod mikroskopom podobné pňom stromov porúbaný lesa. Pozostatky po starostlivom oholení pozadia. V štúdiu je pripravený aj elektrónový mikroskop najnovšieho druhu. Živé vzorky len zobrazuje, nezabije. Chcú ním snímať premiérové pokusy dorozumievania s vesmírnymi bytosťami. Ďalšia reklama, po nej záber na predného, potom zadného moderátora. Zadný moderátor filozofuje v súvislosti s názvom vysielania. Je správne nazvať východ generálneho bránou vesmíru. Nepasoval by lepšie názov vchod. Kvôli dileme prepínajú na predného moderátora. Tam ufolingvista zdôvodňuje svoj vedecky podložený názor, že dvojsmerný názov, východov-chod, by bol ten najsprávnejší. Reláciu Brána vesmíru pozerali pozemšťania s vysokým podielom sledovanosti. Sledovanosť relácie vesmírčanmi na základni bola tiež vysoká. Program bol na všetkých obrazovkách kozmickej lode. Od príchodu na Zem totiž mimozemšťania preberali programy pozemských televíznych staníc. Z dôvodu získavania informácií, ale aj len tak pre zábavu. Mnohí z nich sa do rodinných seriálov pozemšťanov priam zamilovali. Na televíznych obrazovkách sa stále nič nedialo. Televízia si to nemôže dovoliť, von s tajnou zbraňou, znel rozkaz šéfa televízie, vykonám, poslúchol osobný lekár generálneho. Zo svojej lekárskej tašky vytiahol injekčnú striekačku, naplnil ju a zašiel za paraván. Kývnutím hlavy pozdravil moderátora, predný bol práve v prenose, zadný si len špáral v nose a vpichol svoju striekačku do pekne nalíčenej rite. Júj, čo je to, prerušil predného moderátora krik pichnutého. Odpoveď poznal len osobný lekár a šéf televízie. Išlo o supersilné preháňadlo. Látka sa v organizme generálneho bleskovo šírila. Senzory mimozemšťanov jej prítomnosť ihneď zachytili. Výsledok bleskovej analýzy vesmírnych bytostí bol jednoznačný. Vstreknutá látka je smrteľne nebezpečná, napadne ochranný štít kozmickej lode. Rozožerie ho, veliteľ neváhal, vydal rozkaz, odlet. Milí diváci, niečo sa deje, hlásil zadný moderátor so vzrušeným hlasom pri pohľade do generálneho vchodu a súčasne východu. Vnútorné orgány divoko pracovali. Generálny cítil, že bublajúca láva výlučkou sa mu zbiera v žalúdku. Prechádza do čriev, vnútro sa mu sťahovalo, vzdúvalo. V tenkom čreve sa mu najprv vytvoril potôčik, ktorý sa menil na riečku. Keď sa tok dostal do hrubého čreva, už bol zúrivou riekou. A v nej, plávajúc, lietajúc, sa zmietala unikajúca kozmická loď vesmírčanov. Milí diváci, už sa približujú, s určitosťou vidím, že sa blížia. Už je tu tá veľká chvíľa, nadšene zvyšoval decibely zadný moderátor, áno, už sú tu. Preháňadlo sa ukázalo skutočne účinným. Ochranný štít kozmickej lode útok preháňadla neuniesol. Prežralo ho a dostalo sa do útrob raketového motora, práve keď sa kozmická loď blížila k análu. Detonácia, ktorá sa odohrala v slávnostne vyzdobenom rytnom otvore pána generálneho, mala vážny dosah na rozbúrenú rieku výkalov. Najprv dosť hustá, ale v hrubom čreve postupne redšia a redšia masa vyrazila z generálneho sťa Islandský gejzír. Ako perej rozzúreného potoka alpského masívu na jar. Príval ostriekal moderátorov aj osobného lekára. Z črevného postreku sa výdatne ušlo aj televíznym technikom. Tvár šéfa televízie tiež nezostala ušetrená. Zdobili ju malilinké, hnedasté lepkavé pehy. V pehách tisíce mikroskopických mŕtvol. Cintoríny vesmírnych cestovateľov.